Existujú nejaké štatistiky? Takto. Dám najprv taký jeden vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, som Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Viac informácií nájdete na jojzdravie.sk. Dnes sa budeme rozprávať o našich obličkách. Sú jedným z najdôležitejších filtračných zariadení nášho tela a ak nám nefungujú správne obličky, nemôže fungovať dobre ani naše telo. Dnes sa budeme o ich zdraví, o tom, ako sa o ne starať a o tom, aké choroby obličky postihujú, rozprávať s hlavným odborníkom Ministerstva zdravotníctva pre nefrológiu, s pánom docentom doktorom Martinom Demešom. Dobrý deň, prajem, pán doktor. Dobrý deň. Pán doktor, ako sú teda Slováci na tom so zdravím obličiek? Aké máme obličky? No, obličky máme fantastické, ak fungujú. To je jeden úžasný orgán a keby sme to zobrali tak, že ako sú na tom Slováci, nevieme dať presnú odpoveď. Vieme o tom, aké majú choroby Slováci, ktoré už poznáme, ale je známe to, že chronické ochorenie obličiek, ktoré postihuje veľa ľudí, postihuje približne každého 10. Slováka, či už o tom vie alebo nevie. A je tu známy taký fenomén ľadovca, ktorý je diagnostikované a nediagnostikované ochorenia. A ten ľadovec je v tom, že kúsok z neho trčí nad hladinu a o tých vieme, o tých ľuďoch z väčšej časti, ale tí, čo sú pod hladinou, o tých nevieme. A treba povedať, že v ambulanciách nefrológov je sledovaných možno 150-200 tisíc nefropatov, čiže ľudí chorých na obličky. A epidemiologickými štúdiami, ktoré sa robili, teda neinfekčnými epidemiologickými štúdiami, ktoré hovoria o tom, že je to každý asi 10. človek, nám vychádza, že na Slovensku je možno 500 000 až 650 tisíc ľudí, ktorí majú nejaké poškodenie obličiek a veľká väčšina o tom ani nevie. To ako je naozaj dosť vysoké číslo. Keď ste hovorili, že teda takmer 600 tisíc ľudí má nejakým spôsobom poškodené obličky. Vieme možno pomenovať to, čo ich poškodzuje? Čo sú také najčastejšie faktory, ktoré poškodzujú obličky, že naozaj sú pre ne zlé? Áno, to vieme povedať. Vieme, čo obličkám škodí. A najčastejšou vôbec chorobou, ktorá poškodzuje druhotné obličky, je cukrovka. Cukrovka, v dnešnej dobe máme epidémiu až pandémiu ochorenia cukrovkou, najmä toho druhého typu. Ale treba povedať, že obličky majú ešte väčšiu pandémiu, oni ešte viac, lebo ku tej diabetickej nefropatii alebo k diabetickému ochoreniu obliček ešte pristupujú aj ďalšie. Takže cukrovka v našich ambulanciách tvorí najvyššie zastúpenie ľudí s postihnutím obličiek a v dializačnej populácii, v dializovanej, máme odhadom tých 3300 dializovaných ľudí na Slovensku a 43-46% je z poškodenia obličiek. Keď to zrátame ešte s inou komplikáciou, ktorá býva u cukrovkárov, to je vysoký krvný tlak, ako hypertenzné poškodenie obličiek, to máme z dializovanej populácie možno 15%, takže z týchto dvoch v úvodzovkách civilizačných ochorení, ja si myslím, že to nie je znakom civilizácie, že sa správame necivilizovane, tak to nám zapĺňa možno polovicu, necelú polovicu celej dializačnej kapacity v Slovenskej republike. Nová diagnóza, o ktorej hovoríme zhruba 3 až 5 rokov a veľmi súvisí s tým, čo som povedal, je niečo ako obezitová nefropatia alebo obezitou indukovaná nefropatia. A dá sa povedať, že tá je tiež kvázi civilizačným ochorením. No a tam iná liečba ako
povedzme, schudnutie neexistuje. Takže v niečom môžeme byť len radcami, čo má človek robiť, a v niečom, v niektorých chorobách môžeme aktívne zasahovať. Tí, kde môžeme zasahovať, sú, povedzme, neinfekčné zápaly obličiek ako glomerulonefritídy, infekčné zápaly obličiek ako pielonefritídy, baktériové poškodenia. No a potom máme určitú časť ochorení, ktoré sú vrodené. To sú také, že bohužiaľ niekto má tu, povedzme, policistická choroba obličiek, je taká známa. Tá tvorí zhruba 6, možno 8 % tej dializovanej populácie. Takže veľmi veľké spektrum tých ochorení je, ale nefrológovia z veľkej časti dneska robia servis iným špecializáciám, iným špecialistom, najmä teda diabetológom, hypertenziológom alebo internistom. Čiže je to naozaj podľa toho, čo ste povedali, úzko prepojené. Je to skutočne vysoké percento pacientov, ktorí majú zároveň tieto v úvodzovkách civilizačné ochorenia. Keď ste vraveli, že množstvo ľudí o tom, že majú poškodené obličky, nevie. Je to teda také ochorenie, ktoré prebieha, môže prebiehať skryto? A sú predsa len nejaké signály, ktoré nás môžu upozorniť, že máme poškodené obličky? Tá otázka je veľmi... veľmi zaujímavá a veľmi ťažká odpoveď je na ňu, lebo zákernosť ochorenia, najmä chronického ochorenia, teraz budeme hovoriť o tom chronickom, že to trvá dlho a tá choroba v úvodzovkách do obličky vstúpi a pomaličky postupne jeden nefrónik jednu tehličku po druhej likviduje tým, že ich máme nad milión tých nefrónov, tak kým sa to dohryzie až do toho finále, to dlho trvá. Oblička je, treba povedať, že je vymyslená tak ako mozog, že používa sa len veľmi malá časť z neho aktívne. Povedzme, že nejakých 25% potrebuje oblička na to, aby splnila všetky nároky, ktoré na ňu kladie organizmus. Čiže je tam rezerva. A má nejaká veľkú funkčnú rezervu, obrovskú funkčnú rezervu, a kým sa nevyčerpá táto funkčná rezerva, tak dovtedy viac menej a to ani na to človek nemusí prísť, pokiaľ sa to nevyhľadáva aktívne. Samozrejme, žiadny systém na svete zdravotný nemá na to, aby vyšetril celú populáciu, či už Slovensku, takú, onakú, onakú, ale sú určité rizikové skupiny, kde to veľmi odporúčame, a to sú najmä, povedzme, cukrovkári, ľudia, ktorí majú v rodine akúkoľvek informáciu o tom, že niekto geneticky príbuzný mal nejakú nefropatiu, hypertonikom, čiže ľuďom s vysokým tlakom. Určite to treba sledovať. Takže je určitá časť populácie, kde by to vyšetrenie malo byť, by som povedal, že povinné a povinne sledované. A treba povedať, že tie vyšetrenia nie sú vôbec komplikované. Chcela som sa opýtať práve, ako také vyšetrenie vyzerá. To je veľmi jednoduché, lebo tak čo z tej obličky my vieme, tú funkciu, ktorú ste aj povedali v úvode, že je to filtračný orgán. Dobre, to je hlavná funkcia, ale má ešte dve ďalšie, o nich môžeme hovoriť. Ale tá filtračná znamená, že niečo z nás vyjde von, prefiltrované, a môžeme analyzovať moč. Veľmi veľa ľudí hovorí, že mne to doktor nedal spraviť, ale my kupujeme toľko všelijakých hovadín, ale my si môžeme kúpiť aj jeden papierik na ocikanie a ten nám vychádza v bežnej komerčnej sfére, nám vychádza na 0,12 centu jeden papierik, takže keď kúpim 50 kusové balenie, môže na to cikať celá rodina aj jeden rok. Takže môže byť tento self-monitoring, ktorý môžeme zistiť, že v obličke, že obličky prepúšťajú malé množstvo bielkovín, že do moču sa dostávajú biele krvinky alebo červené krvinky. A už keď je akýkoľvek znak na tom papieriku, tak môžeme vyhľadať lekára, či už praktického, alebo už potom bude ten človek distribuovaný k špecialistovi. Čiže toto je naozaj zaujímavá správa, že takýmto spôsobom toto môžeme robiť sami. Druhá vec je tá, že každý si môže kúpiť jeden tlakomer, lebo tlak a oblička je veľmi zlý vzťah. Oblička okrem iného, že môže byť poškodená tlakom, tak aj sama o sebe produkuje
tie pôsobky, ktoré zvyšujú krvný tlak. To je tá druhá funkcia, okrem tej filtračnej. Čiže ona má túto mediátorovú funkciu, má hormonálnu funkciu a veľmi vážnu metabolickú funkciu. Takže kto si zmeria tlak a má vyšší tlak, tak áno, už treba myslieť na to, že hop, ten tlak mi môže poškodiť obličku, alebo opačne, mám chorú obličku, ktorá mi robí vyšší tlak a tam už by mohol nastúpiť praktický lekár alebo špecialista v danej oblasti. Ten by mohol potom spraviť vyšetrenie, ktoré je rozbor krvi, kde sa ukáže, aká je tá najmä filtračná funkcia. To je jednoduchý parameter, veľmi dostupný, pomerne lacný, volá sa kreatinín a ten môže spraviť, to robíme napríklad, každý urgentný príjem to robí, keď už má také podozrenie. Alebo ďalšia metóda, ktorou sa dá pozrieť už na obličku, je povedzme ultrazvuk, veľmi neinvazívne vyšetrenie, už v dnešnej dobe dostupné, všeobecne veľmi dostupné. To sú také často to tri... robia aj všeobecní lekári, že pozriem áno, vám obličky. Že áno, už v dnešnej dobe sa podarilo spraviť aj to, že už aj všeobecný lekár je ten, ktorý má právo si dorobiť certifikát a môže to pozerať, alebo odošle k radiologovi, k internistovi alebo k niekomu, kto s tou metodikou robí. Keď sme hovorili o tom, že teda tá oblička má veľkú funkčnú rezervu, že naozaj dlho vydrží, aj keď sa poškodzuje a dokáže tie funkcie plniť. Môže sa potom ale stať, že zlyhá ako keby zrazu, že ten človek skutočne príde s tým, že mali ste, dajme tomu, pacienta, ktorému naozaj, že tie obličky proste, že mu ako keby odišla zo dňa na deň? Áno, to ako keby je veľmi presné, napriek tomu, že to je nepresné, tak ako keby znamená, že nevedelo sa o tom, že už má choré obličky a prišla nejaká situácia, ktorá to odkryla. A je to situácia, ktorá je treba dneska veľmi, veľmi častá, že je horúčava vonku, starí ľudia, vieme o tom, že necítia smed, nemajú už tie smedové poháriky také citlivé, čiže oni sú v úvodzovkách vysušení, ale nemajú potrebu piť. To je ten paradox. A napríklad znížený príjem v horúčavách trošku vypotí a odrazu bum, odrazu ho tu máme, ale nie, že by mal novo vzniknuté ochorenie obličiek, ale novo zistené, lebo to demaskovalo. Dokonca môžeme takéto odhalenie spraviť aj tým, že sa dajú lieky, ktoré sa filtrujú obličkami, teda obličky ich vylučujú von, buď priamo, alebo ich metabolity. A tie môžu mierne poškodiť obličkovú funkciu. Takže je toho hrozne veľa tých mechanizmov, ktoré vedia odkryť ochorenie, ktoré tam bežalo a ono sa len odkrie, ono nevznikne. Na rozdiel od toho sú potom akútne poškodenia, ktoré sú, že do zdravej obličky vojde nejaká choroba, trebárs otrava, alebo to sa môže o tom hovoriť. Takže to je rozdiel tej akútnej a chronickej. Postihujú napríklad aj v lete sú časté otravy hubami. Môže to mať toxický vplyv na obličky? To má napečenie, ale takisto aj obličky zlyhávajú? No, oni majú spoločný ten toxín. Je veľa. Niektoré sú typické nefrotoxické, lebo z tých hríbov je zhruba tých 10 skupín toxínov a jedny máme nefrotoxické, ale tá najznámejšia húba, ktorá je Amanita phalloides alebo muchotrávka zelená, ona má aj toxín, ktorý postihuje aj obličku, aj pečeň, ale sú špeciálne nejaké orelaninové, ktoré sú typické pre zlyhanie obličiek. Také mávame. Takže to je v lete asi tiež istá skupina lete, pacientov, ktorým... Jeseň, už keď bude pršať teraz. Už keď tie hryby pôjdu, áno, teraz ešte asi nie. Čo sa ale stáva aj v lete, aj počas celého roka, sú zápaly obličiek. To sú veľmi bolestivé záležitosti, že ľudia prídu teda s tým, že majú možno vysokú teplotu a že naozaj proste to tam nejakým spôsobom začne. Ako tieto zápaly vznikajú? Vy ste spomenuli infekčné, neinfekčné. Ako sa to stáva? Tie letné sú častokrát infekčné. A je tam... Najmä vznikajú u žien. Lebo predsa tá anatómia vývodných močových ciest je trolinku iná a blízkosť konečníka ku močovým cestám u žien je veľmi krátka a niekedy tie baktérie prerastú, že pomaličky sa preplazia až ku otvoru močovému.
A to sú otázky, ktoré sú, či už je to kúpanie, plavky, nejaké nevhodné prostredie, nevhodné bazény. A my sme tu doktora Dubravického, ten nám o tom podrobne hovoril. A oni môžu vyrásť potom. Mm. Oni z toho spodu idú hore do obličiek a spôsobia ťažký teda zápal. A oblička je nesmierne prekrvený orgán. Tadiaľ tečie 20% celého krvného objemu a sú to dva orgány veľkosti ľudských pestí. To je 12x6 asi veľkosť. Takže tadiaľ, keď to tečie, tak potom sú veľké tie bolesti. Oni tam môžu byť. Tá oblička tým, že sa zapáli, tak napuchne. Ona opuchne, to púzdro sa napne, veľmi bolí. Môžu z toho byť potom vysoké horúčky až s takými celkovými prejavmi ako slabosť, malátnosť. Pridružia sa nejaké vracania, bolesti hlavy. A keď sa to nezvládne, tak tá baktéria môže prerásť až do krvi a do sepsy, do tzv. Otravy krvi a až do septického šoku. Takže preto je čiže to ohrozuje dobrá, život naozaj. Je dobrá tá prevencia a radšej to zastaviť, kým je ešte ten zápal dole. Nenechať mu výraz nahor. Niekedy sa takto aj odkryjú niektoré ochorenia vývodných močových ciest, ktoré boli buď vrodené, alebo nejaké potraume. Skrátka, aj to môže byť, že okrem tohto tam musí byť aj nejaká anatomická prekážka alebo chyba, alebo je tam ešte nejaká metabolická typu cukrovky alebo tvorbie, že sladký moc lepšie chutí tým baktériám. Takže títo ľudia sú o niečo rizikovejší. Povedzme gravidné ženy, oni majú uvoľnený ten organizmus, aj sfinktery, takže aj tam treba dať pozor na tú hygienu. Neprovokovať. Čiže aj tam môže vzniknúť, ako môže keby byť. Ten zápal obličiek z týchto zápalov močových ciest. Čo sa týka toho, že ten zápal obličky, vy ho teda nejakým spôsobom liečite, vyliečite. Môže sa to zahojiť aj bez následkov, alebo po takýchto infekciách vždy zostávajú na tých obličkách nejaké jazvy, nejaké stopy, nejaký problém? Viete, ako každé ochorenie, ono môže mať ľahký priebeh až, povedzme, až do toho smrteľného. Ľudí, ktorí nemajú imunitu alebo majú zníženú imunitu. Ale ten optimálny priebeh je taký, že tak, ako prišlo, tak odíde. A môže to byť aj bez následkov. Ale zase je úlohou zdravotníkov, aby sa o tomto presvedčili. Lebo určité percento pacientov po tom zápale má nejaké následky. Čiže nie každému tak, ako prišiel ten zápal, tak sa aj vyhojí a odíde. Ale môže tam nechať nejaké jazvičky, nejaké stopy. Alebo sa tam môže zabývať aj ten mikrob, ktorý môže byť rezistentný na bežné antibiotika a prechádza to do chronického stavu. Takže po prekonaní zápalov by bolo dobre si to overiť, že ten moč už je opakovane 2 alebo 3 krát sterilný, nezostal tam žiaden následok a ešte aj spraviť funkčné vyšetrenie obličiek. Aby sme toho pacienta povedali mu dobre, mal si ochorenie a máš to za sebou tak, ako prišlo, odišlo, alebo mu povedať, že mal si ochorenie, bohužiaľ tam zostali drobné následky a je dôležité, aby si bol ďalej sledovaný a monitorovaný nefrologom. Prípadne potom povedať každému lekárovi, ktorý by išiel dávať lieky, treba z antibiotika alebo niečo, že viete, ja som mal niečo s obličkami, tak buďte tak dobrí, pozrite, či ten liek, čo mi dávate, neškodí obličkám. Napríklad. A to už stačí. Jasné, že teda, aby si to ten lekár možno uvedomil. Áno, rešpektovať to. Pri tom predpisovaní liekov. Ďalším takým pomerne bolestivým stavom, ktorý niektorí ľudia zažili, bolo, keď sa im uvoľnil obličkový kameň. A teda prežili naozaj takisto veľmi nepríjemné stavy. Ako táto obličková kolika sa to nazýva? Ako to vzniká? Čo sa vtedy deje vlastne v tom organizme? No, je niečo, čo voláme akože tzv. Litogénny moč. Moč, kde je väčšie riziko, že sa vytvorí kameň. Lit. Litogénny znamená, že to niekedy aj litogénna žlč, takže v žlčníku býva kolika, ale aj v obličkách, takže niektorí ľudia majú metabolické ochorenia, povedzme vápnikový kamienok, keď vznikne, alebo oxalátový kamienok, keď vznikne, takže on sa tvorí, až sa vytvorí do nejakej veľkosti 2, 4, 5 mm.
A potom dôjde k niečomu, že sa posunie a upchá tú močovú rúrku, ktorá vychádza z obličky, ten ureter alebo močovod, on ho upchá a oblička pracuje proti veľkému tlaku. Čiže ona to chce pretlačiť. Tlačí, až toľko produkuje, že sa sama začne napínať. A vtedy vznikne táto krutá bolesť, ktorá... Ale ona zase oblička niekedy si pomôže, a keď je ten kamienok menší, tak ho vie cez ten močovod ho pretlačiť a vyjde do mechúra, prípadne von z nás. To oni majú veľmi ostré hrany, tieto kamienky. Niektoré majú, niektoré nemajú. To sú také, ale ešte raz podľa tých kryštálov, lebo to je jasné. Už kryštalológia, sú oxaláty, uráty, také onaké. Ale čiže je najhoršie, viac druhov. Viacej druhov, a preto je tá litogen moč, kde sa určí, že dobre, toto je tá príčina, a niekomu povieme, dobre, tieto potraviny nie sú pre teba vhodné, lebo máš nábeh na oxaláty. Pre teba nie je vhodné toto, lebo... Alebo keď zistíme, že sú vápnikové, tak treba zistiť presne metabolizmus vápnika v tele, či nemá ochorenie prištítnych teliesok, hyperparatyreózu, kde sa tvorí veľa kalcia, a to kalcium vychádza do obličiek, no a tam sa vyzráža, no a potom vzniknú kamene. Takže naozaj, keď sa niekto venuje obličkám, tak musí vedieť možno naozaj veľmi veľa aj o iných systémoch v tom tele, aby to vedel teda skombinovať. Je to tak, a zároveň ešte je to veľmi komplexná interná medicína. A druhá je ešte tá, že tie obličky sú aj hormonálne aktívne. A poznáme dva také najčastejšie pôsobky, ktoré sú, a to je erytropoetín, to je hormón na tvorbu červených krviniek, erytropoéza, tvorba červených krviniek v kostnej dreni. A pokiaľ oblička je chorá, najmä u chronického ochorenia obličiek, tak neprodukuje erytropoetín. A naši pacienti sú málokrvní, sú anemickí. Mm-hmm. Takže už dneska vyrábajú sa už erytropoetíny, teda genetickým inžinierstvom, veľmi pekne to spravili. Oblička vyrába aktívny D-vitamín. On sa volá D-hormón, ale stále je ešte D-vitamín, aby sme to pochopili takouto formou. Takže pokiaľ nemáme aktívny D-vitamín, tak nám nefunguje kostný metabolizmus. A vznikajú tieto problémy, takže oblička, ktorá aktivuje z neaktívneho vitamínu, robí aktívny. Ak prestane robiť, stratí aj túto funkciu. Čiže pacienti majú ťažké kostné choroby, majú veľmi veľa problémov. Častejšie ten vápnik sa im ukladá do ciev, majú častejšie porážky, infarkty, ochorenia dolných ciev, dolných končatín. Je to veľké množstvo tých problémov, ktoré tam vznikajú, a tým, že ešte oblička je zodpovedná aj za to, že ak máme vnútorné prostredie typu kyslosti alebo zásaditosti, to je to pH, tak keď to ešte nie je na poriadku, no tak tam už nevieme, čo všetko s čím súvisí, a musíme aj toto dávať do poriadku a skladať to ako také púcle alebo Rubikovú kocku, lebo keď vieme, že už je... Keď je v tom už štádiu, to chronické ochorenie má 5 štádií od 1. po 5. až dialýzou alebo transplantáciou, takže keď je to 3, 4 a viacej, už musíme všetko vyhľadávať a ovplyvňovať kompletne, lebo každý ten problém, ktorý vznikne, je rizikovým faktorom pre kardiovaskulárne, obličkové alebo iné, a pokiaľ to necháme tak, no tak je problém. Keď sme spomínali tie kamene, ja si pamätám, keď som písala jeden článok práve o obezite a obličkách, že obezita výrazne zvyšuje aj riziko vzniku týchto obličkových kameňov, a bolo tam aj množstvo iných naozaj rizík, že ovplyvňuje aj úspešnosť transplantácie obličky, dajme tomu, aj obličkové funkcie, naozaj mnoho, mnoho, mnoho vecí. A je to teda jednoznačne vec vyplývajúca možno, alebo teda z veľkej miery zo životného štýlu. Aký životný štýl by sa mali viesť, aby sme tie obličky mali čo najdlhšie zdravé a funkčné? Dá sa to povedať? Rozumný životný štýl. Viete, ono je to... Áno, to je ťažké, ako ľahko sa radí, ale robíme všetci kopu teda sprostosti v životnom štýle. Ale keď si zoberieme, že životospráva, aká by mala byť, tak je to dáme opačne, je to správa života. Životospráva. A ona sa častokrát dáva len do úrovne, že čo jesť a čo piť, ale ten život sa ináč spravuje ako len jedením a pitím. Je to
spánok, stres, športovanie, respektíve fyzická aktivita primeraná. Takže ak sa človek správa rozumne, má rozumnú životosprávu, tak chráni si zároveň aj obličky. Tak, ako si chráni celé telo, lebo nemôže byť zamerané životospráva na jeden orgán. To je vytrhnuté z kontextu. Je to síce moderné, ale je to úplná hlúposť a nie je tam ten pohľad na pacienta, ako my máme mať ten holistický alebo celkový pohľad na pacienta, tak nemôžeme riešiť jednu vec vytrhnutú, lebo to. A v dnešnej dobe, bohužiaľ, aj tá medicína je takzvané, že pulverizovaná alebo atomizovaná na jednotlivé odbornosti a daný odborník sa venuje svojmu odboru, v ktorom je dobrý a iné zase rieši niekto iný a ten syntetizujúci lekár, ktorý by to mal spraviť, tak tí sa nám vytrácajú. Klasických internistov je hrozne málo, ale špecialistov zase strašne veľa. A pritom tá interná medicína je naozaj skutočne základ a to, že no je to kráľovná, medicína. Keď ste spomínali možno to, že ľudia, ktorí majú po tých zápaloch poškodené obličky, by možno mohli povedať tomu lekárovi, že mám nejaký problém s obličkami, keď mi predpisujete antibiotika alebo čokoľvek. Pozrite sa prosím na to. Ktoré sú lieky, pri ktorých je treba možno kontrolovať funkcie obličiek? Dajme tomu pri ľuďoch, ktorí nie sú zdraví, alebo možno aj pri zdravých ľuďoch. Sú také lieky, pri ktorých si treba na tie obličky naozaj dať takto pozor? Áno, zdravá oblička zvládne to hrozne veľa. Viete, lebo má tú predstavu, že či my vypijeme to, alebo ono, alebo zjeme to ono, že oblička si s tým neporadí, to je taká tá ilúzia, lebo oblička napríklad za deň vyprodukuje viac ako 200 litrov toho primárneho moču. Z toho, 200 litrov? Z toho vráti všetko naspäť a litrík, litera pol vyjde do moču. A to stačí. Čiže ona rozoberie tú tekutinu, ktorá prúdi v tele doprava, doľava, zhora, zdola, ako po všetkých oblastiach, ak je zdravá. A len to, čo potrebujeme vyhodiť von, tak vyhodiť, vycikať von, tak to vycikáme von. Takže tá predstava je taká, áno, že oblička zdravá zvládne hrozne veľa. Ale čo chcem povedať, každý, kto dáva liečbu, okrem toho, že ju indikuje za účelom dobrým, je zodpovedný aj za vedľajšie účinky. A dneska každý liek, aj z formálno-právneho, najmä z právneho hľadiska, má nesmierne veľa všelijakých tých letáčikoch napísané, čo sú jeho možné vedľajšie účinky. Takže v každom prípade, na čo si treba dať pozor, a najmä v týchto obdobiach sú určite analgetika. Mm. Lebo ľudí boli hlava, nemáme čas si oddychnúť, tak si lupneme nejaký rúžovú liečík, rúžovú alebo niekto inej farby, podľa toho, čo potrebuje a tak ďalej. A miesto toho, aby sme si oddychli, tak spravíme túto chybu. Druhá vec je tá, že hypertenzia je príznakom povedzme aj ochorenia obličiek. Niekoho z hypertenzie bolí hlava, tak si dá liek od bolesti, ale príčina je v obličke, príčina nie je v tej hlave, hlava len reaguje. Potom veľká skupina liekov teraz je taká, čo dávame, že ľudí liečíme na hypertenziu aj niektorými diuretikami alebo kombinovanými liekmi, že tam liek aktívny a k tomu ešte druhý, ktorý je potencovaný malým diuretikom. Najmä starší ľudia strácajú tekutiny pri zvýšenom potení. My keď sa potíme na vlhko, to už je liter telo, má necelé 2 metre, 1,73 metra štvorcového, to je veľká odparná plocha. Keď tadiaľ stráca, ešte mu necháme aj diuretika, tak ho vysušíme, to je veľký problém. Potom lieky, každý druhý človek papá niečo na tuky. Je jednoduchšie nezmeniť dietu, ale dať si niečo na zníženie tukov. Tukové lieky alebo lieky na zníženie tukov tiež sa vylučujú obličkami. Niektoré lieky na riedenie krvi sa ich metabolity vylučujú obličkami. Ak sa u staršieho človeka, ktorý je dehydrovaný, zníži mierne funkcia obličiek a my mu neznížime adekvátne k tomu aj dávkovanie lieku, môžeme ho priviesť do dosť veľkých problémov.
Jasné, čiže na toto asi verma, že budú lekári určite myslieť v tomto počasí. Áno, myslia na to, ale viete, ako to je. No, sa zastupujeme čas od času. Ľudia sa radia cez telefón, začína byť veľmi moderná telemedicína, takže... Takže treba to pripomínať a naozaj asi v týchto teplých dňoch dostatočne tie tekutiny príjmať. Pán docent, ja vám veľmi pekne ďakujem za zaujímavé informácie, ďakujem vám za návštevu u nás. Áno, ďakujem za pozvanie. Za to, že sme sa teda o tých obličkách mohli porozprávať. Ďakujem. Všetko dobré. Aj vám.